V Galante sa konal už druhý ročník súťaže vo várení každému známej pochutiny, a to práve tradičnej kapustnice. Na súťažiacich čakali aj krásne trofeje. Známa reštaurácia na sídlisku Sever robí už dlhoročne viaceré súťaže vo varení. Pred rokom k ním pridali aj súťaž vo varení kapustnice. Rozšírili sme trošku sortiment súťaží. V lete robíme gulášové a držkové veci. A teraz sme skúšali kapustnicu, teraz je druhý ročník. Myslím si, že sa to chytá. Súťažiaci si mohli vybrať, akú kapustnicu uvaria, no podľa slov účastníkov tento pokrm sa nedá pokaziť, keď máte tie správne ingrediencie. Že som tu vlastne prvýkrát na varení kapustnice, príjemná atmosféra, príjemní ľudia, zábava, takže super. Je to tradičná kapustnica, môže to byť zabíjačková, môže to byť vianočná, môže to byť novoročná. V podstate klasika, mäsko, klobása, hríby sušené a samozrejme dobrá kapusta, to je základ. Šéfkuchári sa pustili do varenia a nás zaujímalo, čím chcú zaujať porotu, aby práve tá ich kapustnica bola tá najlepšia. Je tu pekná príjemná atmosféra, aj počasie sa umudrilo, samozrejme. A veľa priateľov, dobrých kamarádov. Varíte všetci kapustnicu, máte aj nejaký špeciálny recept na ňu? No tak špeciálny s tým, že mám tam domáce ingrediencie, to znamená udeniny. Čo sa týka teda domáce rebra, domáce udené aj kolena, aj neudené, ale všetko to sú domáce super výrobky. Týmy boli zložené z kamarátov a rodinných príslušníkov, preto sa celá akcia niesla v priateľskom duchu. Tu sa stretávajú zväčša domáci, rodinní priatelia, čo sú tu. A to je tak, akože, jak medzi nami chlapmi hovorí, že stretníme sa, zabavme sa a postavme sa na hlavu. A výhra, to je len malý bónus. Veľmi sa nám tu páči, sme tu na prvom ročníku, prišli sme to vyskúšať. A teda sme taký rodinný tím s bratom, s otcom a so snúbencom. Ja dúfam, že aj výsledok bude stať za to. Výsledok naozaj stál za to a práve tým Nemeth & Company bol ten víťazný. Dominika Bohunická, Televízia Krea.